O poháriku horúceho punču ste v tomto roku možno ešte ani nepremýšľali. Vo Zvolene sú pravdepodobne prví, ktorí odštartovali sezónu tohto obľúbeného nápoja. Na starost si to celé zobrali rytieri spod Pustého hradu. Aká je tam nálada, nám teraz naživo povie Ľubo Fronko. Dobrý večer, tak tunajšie hlavné námestie vo Zvolene sa vždy premení na takú akúsi malú stredovekú osadu a naozaj za to všetko môžu rytieri tunajší spod Pustého hradu, ktorí si túto tradíciu ťahajú už viac než 20 rokov. Ono to má celé aj taký ten zmysel pre dobrú vec, pretože výťažok putuje na organizáciu kultúrnych akcií, ale aj skrášlenie Pustého hradu, ktorý je tu nad Zvolenom. Nálada je, sami vidíte, aká pomalinky sa to tu zaplňa, Zvolenčania akoby začínali zisťovať, že punč prišiel do ich mesta a ja som pomalinky prišiel k veľmi dôležitému človeku. Štefan totižto položil hlavu na klad, aby tohtoročný punč bol na jedničku. Štefan, tak teda dobrý večer, povedz nám, aký je ten správny, dobrý rytierský punč. Dobrý večer, prajem. Základom nášho dobrého rytierského punču je dobré červené víno, do ktorého krajame čerstvé ovocie, pomaranč, jablka, rozienka. Ostatné je naše tajemstvo a musí byť podávané a varené s láskou. Ďakujem veľmi pekne. Ja k tomu ešte dodám, že vedia variť aj taký punč bez tých tuhých ingrediencií pre dospelákov a znamená to, že tento punč si vedia vychutnať napríklad aj šoféri alebo deti. No a punč z rytiersky vo Zvolene sa bude podávať do Troch kráľov do 6. januára. To je od nás spod Pustého hradu všetko. Tak ďakujeme, my v štúdiu Ľubovi túto punčovú výrobu len ticho závidíme.